Čiže keď, Ale typický Kurt Cobain, áno. keď zrazu na jeho koncert začne chodiť také úplne iné mainstreamové publikum a stane sa to najväčšou kapelou, tak on za to už ako môže. Hej, ale on bol fenomén. A víš, že on za to môže, že zhorel tak, že si odstrelil hlavu. No. Ty kokos, vieš, vieš, ako to on musel byť blčiaca fakla, preto tí ľudia tam išli. To není, že týpek, ktorý spraví geniálnu dielo a umre v stovke na únavu. Vieš, že v niečom tom, však všetci sme to cítili, nie? Jak sme videli Cobaina, neviem, ja som tým aj tak nejak, som to nemal rád, lebo vtedy som brutal death metal počúval iba, tak ma to tak nejak iritovalo, ešte hlavne ten Unplugged, ale teraz, keď na to pozerám, hej, on mal takú energiu, ak nemal nikto iný a nemohol ju uniesť, to sa nedalo, keď nemal niekoho, kto by ho mal rád. Horúca hlava.